Kreatívne gebule chalanov z Varu a Vipky spojili sily a predstavujú rodiacu sa legendu a povinnú výbavu každého poriadneho fanúšika. Víkendový manažér. Najprepracovanejšia a najvtipnejšia spoločenská hra od čias Pexesa. Vôbec prvá kartová hra o fotbale, ktorá zaútočí na zlatú loptu. Milióny gaučových trénerov konečne dostanú možnosť zhmotniť svoje strategické vízie, ukázať potenciál a skrytý manažerský talent. Vyhrň si rukávy a počas letnej pauzy postav masívne mužstvo za pár šestákov. Vybuduj legendárny klub od základov, aj s bufetom, výčapom a získaj nesmrteľnosť v bohom zabudnutej lige. Je na tebe, či postavíš svoje mužstvo okolo veterána Eda Jánoša, talentovaného Antona Biháriho, alebo vložíš nádeje do problémového Valdemara Švajdochlíka, ktorý sa práve vrátil z basy a je ochotný hrať iba za pivo. Angažuj krčmárku Silviu, vybuduj severnú tribúnu, nakúp moderné tréningové náčinie, alebo prvýkrát v histórii klubu nainštaluj do sprch teplú vodu. Víkendový manažér je hyperrealistický simulátor, ktorý má jednoduchú mechaniku a zvládneš ho hrať aj po 3 borovičkách. Dokonalá hra, ktorá ti vyplní dlhé zimné aj letné večery a spríjemní ti čakanie na Match of the Week. Podpor tento komunitný projekt a staň sa spolutvorcom najlepšej ľudovej hry od čias futbalu. No lebo tento manažér to je hra od fanúšikov. Pre fanúšikov. Lopta je guľatá a skáče, no karty sú hranaté a môžeš ich pevne držať v ruke. Ide o všetko.